Čaute, práve sme dorazili do Svinej na základnú školu spojenú s materskou školou a ideme ich prekvapiť, že nič netušia. Tak nás ešte nikde nepohostili. Dobre, čaute. Potešili sme ďalších okolo náhodných idúcich. Čaute. Dnes tu máme druhý prepadovkový deň a chystáme sa do... Žiliny a do... Neviem. Do Martina. Do Martina. Do Martina a do Žiliny. Môžu sa ešte. Čauko.